Isto je však zaujímavé, to je, môže byť aj pre mňa, ja súhlasím s tebou. Počúvaj, pláče. Táňa stal a pláče. No samozrejme. No keby také, keby náhodou takého som, teda mám známych, čo majú takisto peniaze, ale keby som zistil, dám ti vedieť kľudne, však treba sa vedieť rozdeliť, hej, vieš, ako to beží, hej, takže. Ale zatiaľ so mnou sa nerátaj, lebo naozaj teraz som na tom tak, že, no. Hej? Hovorím, že tak stal, vieš, tak. Dobre, ale bude, aspoň informácia je dobrá, keby náhodou sa mi zjavili v pondelok také peniaze, hej, dám ti vedieť, ale pochybujem vyslovene. Pačka, no. To už je veľká suma, hej. Ja nemám pre ňu. Čo to máš? Jasne. To čo ináč ty robíš, či čo robíš teraz? Lebo nemám ti druhú. Ideš do roboty, či robíš? Ideš do roboty, či Daj robíš? vám chaloptičku. Daj vám chaloptičku. No je to, že aj Miro robí asi, hej. Tu máš ty teraz. A bum! Čo má?